Pred nami je hlavný predzápas celého podujatia. Monika Chochlíková versus Tugba Nurkivrak. Monika Chochlíková je trojnásobná majsterka sveta, štvornásobná majsterka Európy a víťazka svetových hier. Momentálne najlepšia a najúspešnejšia zápasnička v bojových športoch v Československu. Do Trenčína ale prichádza turecká šampiónka Tugba Nurkivrak. Tá má na svojom konte viac ako 200 zápasov. Do Trenčína prišla s jasnou misiou, a to získať skalp Chochlíkovej a dostať sa na vrchol svetového Muay Thai. Na druhej strane, domáca Monika drží sériu 19 zápasov bez prehry Muay Thai. Monika je známa svojím agresívnym štýlom a svojou obrovskou komplexnosťou. Dá sa povedať, že vlastne nemá nejakú slabinu, z ktorej by jej superky mohli ťažiť. Sama hovorí, že tento zápas bude chcieť ukončiť predčasne. Uvidíme, ako sa jej tento plán podarí, pretože sebavedomá Kivrak tvrdí, že bude v tomto zápase vo všetkom lepšia ako Chochlíková. Ako tento zápas bude prebiehať, a kto bude víťaz a koho víťazná séria skončí, sa dozvieme o malý okamžik. V hlavnom predzápase dnešného večera sa predstaví Muay Thai do 52 kg zástupkyňa z Turecka, konkrétne gymu Ilkadim Belenie Sport Club. Borkyňa s menom Tugba Nurkivrak. Monika Chochlíková mala prvý tréning tajského boxu, keď mala 16 rokov. Predtým sa venovala výhradne bezkontaktnému karate. Kdežto je dnešná superka, Tugba Nurkivrak, tá už v 11 rokoch absolvovala svoju zápasovú premiéru. To je absolútne šialené. Kivrak verí, že má na dosah životnú príležitosť a vníma tento duel ako vstupenku medzi svetovú elitu. Sama si je ale dobre vedomá, že ak chce dosiahnuť tento cieľ, bude si musieť siahnuť na dno svojich síl a predviesť excelentný výkon. Turecká fighterka bude mať proti sebe najväčšiu výzvu možno v histórii svojej kariéry a rozhodne v rámci Československa v zmysle histórie Muay Thai. A ňou je zástupkyňa mesta Trenčín, Victory Gym Trenčína, Slovenska v tomto zápase s menom Monika Volkano Chochlíková! Trenčianska superhviezda Monika Chochlíková. Majsterka sveta BMC, majsterka sveta v tajskom boxe, majsterka sveta v K1 od roku 2022. Víťazka v tajskom boxe na svetových hrách, na olympiáde pre neolympijské športy. Absolútny fenomén zo Slovenska, z Trenčína na domácej pôde. Jej nástupy sú skutočne elektrizujúce a vychutnajte si tú atmosféru v mestskej športovej hale v Trenčíne. Historicky najúspešnejšia československá bojovníčka Monika Chochlíková. V ringu PML už absolvovala 2 zápasy. Minulý rok zdolala najskôr tu v Trenčíne Elin Zeibert zo Švajčiarska a následne aj Juliette Lacroix z Francúzska. Dnes proti nej turecká superka. Můžu říct, že i z nástupu teda mrazí. Opravdu mám husí kůži, že takhle dobrý nástup jsem ještě PML neviděl. Verím, že ste si to vychutnali. Pred nami fantastický duel Robo Kmeťo a vyhlásenie oboch bojovníčiek. Čaká nás hlavný predzápas dnešného večera PML 6. Návrat domov, konkrétne do Trenčína, aj pre Moniku Chochlíkovú. Jej superkou bude v modrom rohu zástupkyňa Ilkadim Belenie Sport Club Oskar Arli, tréner, ktorý sprevádza zápasničku
ktorá má 169 cm, 52 kg, 23 rokov. Profi kariére, 5 víťazstiev, 2 prehry. V amatérskej kariére na konte viac ako 200 zápasov. Je víťazkou Svetového univerzitného pohára Muay Thai FISU za rok 2022. Je juniorskou majsterkou Európy v K1 Vako a je 9-násobnou majsterkou Turecka v Muay Thai. A jej meno je Tugbanur Kıvrak. Si hoří, že trenér Turkyně vypadá jak Rytmus, teda starší. Červený roh, Viktory Jim Trenčín pod taktovkou Tomáša Tadlánka. 170 cm, 52 kg, 27 rokov. 17 víťazstiev, 4 prehry, 60 víťazstiev v amatérskej kariére, 10 prehier. Je víťazkou svetových hier Muay Thai 2022. Je majsterkou sveta WMC IFMA. Je majsterkou Európy Muay Thai IFMA. Majsterka sveta v K1 Vako. Majsterka Európy v K1 Vako. A niekoľkonásobná majsterka Slovenska Muay Thai a K1. To je borkyňa s menom Monika Volkano Koklíková. Rozhodcom v ringu bude Tomáš Tkáč. Neskutečná atmosféra teda. Naozaj fantastická atmosféra tu v Trenčíne. Najväčšia domáca hviezda Monika Koklíková. Proti nej Tugbanur Kıvrak. Ako si spomenul, inak toho Rytmu sa rozmýšľam, nebudeš mať ešte do konca tohto turnaja výzvu na odvetu? Ja neviem, uvidíme. Samozrejme pozdravujeme aj Patrika Rytmusa Vrbovského. Pred nami je už ale hlavný predzápas PML 6. Najskôr Vajkru tradične, potom 3x 3 minúty vo váhovej kategórii do 52 kg. Je vidieť, že Monika si to užíva, teda ten nástup a vôbec ten zápas doma. Tomáš Tadlánek, jej partner a zároveň tréner, hovoril o tom, že Monika je fantasticky nastavená. Po svetových hrách minulý rok premýšľala, čo ďalej. Hľadala ďalšiu motiváciu, pretože dosiahla posledný zo svojich cieľov, ktoré si stanovila už v 26 rokoch. Teraz nedávno, 13.1.2023, oslávila 27. narodeniny a jej ďalšie ciele užívať si tieto momenty, užívať si takéto zápasy, presne ako dnes pred domácim publikom. Obe bojovníčky dokopy spolu vyhrali 26 zápasov v rade. Väčšinu tejto víťaznej šnúry má na svedomí Monika Koklíková. 19 výhier v rade v tajskom boxe. Kıvrak 7 výhier v rade. Aj to už je úctyhodná séria, ale jedna z nich dnes skončí. A len jedna bude pokračovať. Chceš vodu? Tak jdeme na to. První kolo. V modrom rohu Tugbanur Kıvrak, v červenom Monika Koklíková. Partnerom tohto zápasu je spoločnosť Kupra. Monika je známa svojím agresívnym štýlom a očakávam, že ani Kıvrak nedovolí vydýchnuť. Vidíme poměrně dlouhý aktivní clinch. Turecká bojovníčka mala svůj první zápas v 11 rokoch, to je... Neskutečný. Skutočne neskutočné, tak by som to pomenoval. A ona má už vraj v súčasnosti na konte v amatéroch viac než 200 zápasov. To je šílený číslo. To môžu závidieť aj v Tajsku niektorí. To určite. Zatím vidíme takový rozjezd lehkej. I když samozřejmě údery mají razanci, jsou tvrdý, ale zatím podle mě holky zjišťujou, tak jako načítají soupeřku.
Obaja zástupcovia Viktorii Gymu, aj Kochlíková, aj Mandinec, ktorí ešte sú alebo budú v akcii, v podstate nastupujú do zápasu so zraneniami. Mandinec, nevieme, čo špecificky tam je, dozvieme sa to zrejme po zápase. Monika Kochlíková, tá už dlhšie laboruje so zraneným ramenom a dokonca 31., teda niečo vyše týždňa po zápase, ju čaká aj operácia. V žiadnom prípade sa na to nechce vyhovárať, pretože s týmto zranením ona vyhrala aj svetové hry v lete minulého roku. Neskutečný. Krásny zadní round kick. Krásne pracuje Monika kolenama. Kivrak sama uznala, že to bude náročný boj. Povedala, že má naozaj kvalitnú súperku. To sa nedá poprieť, ale ona si verí, že ju môže poraziť po všetkých stránkach. Tady ste videli, že sa Turkyňa zasmála, pretože to je taková klasika, co se učí vlastně na začátku, srazit pušky a trefit low kick zatím. Nádherný high kick. Musíme taky říct, že Monika na holku má teda nadstandardní bomby. Ne, že bych nějak podceňoval, dámy. Preukázala to aj vo svojej MMA premiére v organizácii Bellator, stále asi dvojka v rámci MMA. Monika tam dokázala svoju superku po tvrdom high-kiku poslať k zemi a nakoniec zápas vyhrala submisiou po pár týždňoch tréningu MMA. To sú presne zážitky a zápisy do historických tabuliek, ktoré ju charakterizujú. Jestli sa nepletu, tak tá submise byla technika zvaná Škorpion, myslím. Áno, áno, áno. Což jsem nikde u nikoho neviděl, že by to použil vlastně v zápase, což je taky opravdu neskutečný. Některé zahraničné portály to označili aj za nejlepší submisi roka. Bylo z toho v zahraničí obrovské halo. Monika Kochlíková bola inak prvou zástupkyňou Slovenska po Attilovi Vegovi, ktorá si pripísala výhru v organizácii Bellator, ale to bol duel podľa pravidiel MMA. Tu sme v tajskom boxe v ringu PML. Vidíme, že aj Kivrak tam trafila. Dobrý ľavý hák, ale podľa tých bodových lístkov neviem, čo na to povieš. Ja skôr očakávam, že tam bude svietiť 10-9 prospech Moniky Kochlíkovej. Určite, pretože Monika je veľmi dominovala v tých klinčích, bola tam mnohem silnejší, natrefovala víc kolen. Erik Trezor, taktiež ďalším reperom a hosťom, nedávno mal zápas v boxe, ale on má svoje základy práve v tajskom boxe, kde mal aj, myslím, 7 zápasov. Takže Thai box, Muay Thai mu je veľmi blízke. Potvrdenie bodových lístkov, Kochlíková vedie po prvom kole. Tady vidíte, že Monika kreje ty low kicky jako první za celý turnaj. Pred turnajmi PML môžete každý útorok sledovať alebo počúvať novú epizódu podcastu v ringu, kde si pozývam zápasníkov osobnosti, ale Kochlíková teda rozbehla poriadny stroj. Prvé počítanie a Kivrak spoznáva na vlastnej koži, čoho je Kochlíková schopná. A nevyzerá úplne, že chce pokračovať Monika Kochlíková. A Trenčín sa môže radovať, môže sa oslavovať. 6-0 pre Viktorii Gym. No, tam budou možná nějaký žebra, teoreticky na to břicho. Kivrak se tam ještě smiala i v tom klinči. No, řekněme to tak, že už se dosmála, no. No, to rozhodně. Tohle byly teda zajímavý údery, ale proč ne? Ale přitom nevím, jestli trošku... Tam bylo nevím, to no, jestli Kivrak nepadla úplně na zem, že to trošku vzdala malinko. Viděli jsme tam najmä to koleno. Jo, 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 jo. To jsem tam aj vzpomínal předtím. To byl zřejmě ten spúšťač, protože potom už...
V podstate to zabalila, dá sa povedať, alebo bola skôr nútená to zabaliť. To teda. To vypadá na nejaký zlomený žebra. Nuž, toto je šampiónka Monika Kochlíková. V rámci hlavného predzápasu víťazí v druhom kole na knockout kolenom zástupkyňa Červeného rohu Monika Volkano Kochlíková. Monika, znova v Trenčine, znova perfektná atmosféra. Troška nás to vyburcovalo, slzičky padali pri tom tvojom nástupe. Absolutná fantázia. Ako sa cítiš na tejto domácej pôde znova? Ježiš, čaute ľudia. Ďakujem, že ste prišli. My sme dokázali, vďaka vám, vypredať mestskú športovú halu v Trenčine. Takže si dajte obrovský potles. Ďakujeme. Atmosféra je fantastická, opatí sa prizná každú akciu PML. My veríme, že tá návšteva bude pokračovať aj v iných mestách. V každom prípade, Monika, ty si zranená. Vedelo sa o tom pred zápasom, že to rameno nie je úplne v poriadku. Ja sa priznám, že som neštudoval, ktoré rameno. Povedal som si, budem sledovať v tom zápase, že či to uvidím. Naozaj som nevedel, ktoré rameno je problematické. Klobučík dole, čo ťa teraz čaká a kedy ťa môžeme uvidieť v nejakej blízkej budúcnosti? No, poviem takú jednu vec, že bola som nominovaná na najúspešnejšieho neolympijského športovca na svete. Takže vás poprosím, ak máte svoje mobilné telefóny, otvorte si Instagram, naťukajte si Monika Kochlíková a tam mám link, kde môžete za mňa zahlasovať. A zajtra je koniec hlasovaní a prví 10 postupujú do finále. Tak dajte mi hlas, aby som tam bola aj ja. Ďakujem vám. No a čo ma ďalej čaká? 30. januára idem na operáciu, to asi už viete. A potom sa budem dávať dokopy v máji majstrovstva sveta v tajskom boxe, v júni európske hry a v oktobri svetové bojové hry, takže plán je nabitý aj skrz operáciu. A v Trenčine sa uvidíme dneska na afterky v Da Vinci. Monika, presne tak, zbieraš tie skalpy, v tom stand-upe už je to také, že už ani nie je, čo by si mohla získať nové, ale na druhú stranu je to láska, ktorá ostáva a bude asi celoživotná, takže tomu aj taj ťa uvidíme ďalej, predpokladám. Určite áno. Tak už nemám aký nový titul vyhrať v tom tajskom boxe, ale stále ma to baví a náplňa. To je, keď miluješ jednu osobu, hej, tak proste neomrzí ťa, to je niečo ako s tajským boxom. Áno, Tomáš Tadlanek by to vedel potvrdiť. Bol tam jemný odkaz. Ďakujeme Tomášovi Tadlankovi, ktorý je v rohu, za to, že to všetko dáva dokopy. Ako pre nás všetkých tu, tak i pre Moniku.